Levodská nemocnica sa môže od minulého týždňa popíšiť novou magnetickou rezonanciou 3 Tesla, ktorá sa radí medzi najmodernejšie na Slovensku. S magnetickou rezonanciou skutočne sa pracovalo od roku 22. Pôvodne to malo 1,5 Tesla, my sme rebelovali trošku a potom sme sa pustili do ťažkého lobingu v rámci Agelu, aby sme dostali 3 Tesla. Riaditeľ Siemensu jednoznačne prehlásil, povedzte, že to je najmodernejší prístroj MRI na Slovensku a jeden z najlepších na celom svete. Z pohľadu mesta je to investícia rozsiahleho významu, ktorá dnes v podstate uzrela svetlo sveta prestrihnutím pásky. Pre samotnú Levoču, ale aj pre celý región je to veľmi významná investícia v rámci zdravotníctva. Tak ako tu odznelo, je to investícia, ktorú plne hradila spoločnosť Agel. Ja sa teším, že dnes tu stojíme pri otvorení nového MR pracoviska. Znie to až tak surrealisticky, že Levoča bude mať 3 Teslové MR. Ale ja sa veľmi teším a želám vám, aby sa vám dobre pracovalo s novým prístrojom. Želám vám, aby pacienti, ktorí nás vyhľadajú, ktorí vás vyhľadajú, odchádzali odtiaľto spokojní a aby sme robili to, čo máme robiť, slúžili ľuďom, aby navracali im zdravie. Veľmi pekne vám ďakujem. Celý projekt výstavby novej budovy trval ani nie rok a spolu s technologickým zariadením magnetickej rezonancie bol financovaný z vlastných zdrojov. Stalo to cez 3 milióny eur, 3,1. Bolo to súčasťou plánu obnovy ako tej psychiatrie. Okrem vizuálne priateľského prostredia pre pacientov im nový MRI prístroj poskytne viacero benefitov, ktorých niektoré majú technologické pozadie. Jednou technológiou takou, ktorú by som spomenul, je Biometrix technológia, teda zabudovanie senzorov, ktoré monitorujú fyziologické funkcie pacienta hneď ako si láhne na vyšetrovací stôl, čo je pri MR tá najväčšia problematika, teda udržať pacienta dostatočne dlho v kľude bez nejakého nechceného pohybu, čo teda degraduje kvalitu toho obrazu. Výkonnejšia magnetická rezonancia je navyše vybavená aj umelou inteligenciou, ktorá urýchľuje proces diagnostiky. A vlastne tento prístroj má technológiu, ktorá využíva tú umelú inteligenciu práve na zlepšenie kvality a skrátenie vyšetrovacích časov, čo je naozaj pri MR, ako vravím, tá najväčšia bariéra, ktorú máme. Ďalším benefitom novej technológie je skrátenie času vyšetrenia, čo v konečnom dôsledku umožní vyšetriť viac pacientov a ponovom už aj v dvojzmennej prevádzke. Doteraz sa robilo od 7. do 2., lebo to je vyhradenie pracovisko ako takto, a teraz prechádzame od 7. do 7., čiže to je dvakrát toľko ako doteraz. Z nejakých 3,5 tisíc prechádzame na 8 tisíc výkonov. Čiže my už teraz prehlasujeme z augusta na júl. Nové pracovisko magnetickej rezonancie má okrem diagnostického dosah aj na ďalšie 2 kľúčové oddelenia Levodskej nemocnice. Je to silný faktor stabilizácie jednak personálu rentgenu a jednak magnetická rezonancia postihuje dosť tých hospitalizácií a treba povedať, že tá psychiatria je spadová. Pre psychiatriu spadová z 350 000 ľudí od Prešova všetkého okresy po Litovský Mikuláš a na neurológii 53 lôžok. Máme 12 atestovaných lekárov, čiže je to skutočne darček aj pre neurológiu veľký. Ide o prevratný revolučný prístroj, ktorý bude mať výrazne lepšie rozlišovacie schopnosti, výrazne viac diagnóz nám pomôže identifikovať z môjho pohľadu bomba a že uvidíme na snímkoch toto, čo sme doteraz niekedy nevideli. Slávnostného otvorenia nového pracoviska sa zúčastnil aj niekdajší riaditeľ Levodskej nemocnice, v súčasnosti pôsobiaci v Komárne. S primárkou sme dneska spomínali na čase, keď sme v roku 2015 na Kolene robili prvú magnetickú rezonanciu, ktorá vydržala až do dnešných časov, takže som veľmi potešený práve s tým, čo sa tu deje. Budovu i technológiu v nej v závere otváracieho ceremoniálu požehnal levodský dekan a rektor bazilík Peter Majcher. Aby chorí posilnení vo svojej chorobe mohli čím skôr znovu získať zdravie skrze Krista nášho Pána. Amen.